Oznámenie číslo 8311. 27. októbra 1962. Rozpútané prírodné živly. Moja starosť večne znie vám, ktorí sa odo mňa držíte ďaleko a protestujete proti vášmu návratu ku mne. S poľutovaním hľadím na ľudstvo, lebo nerobí žiadne opatrenia, aby sa otočilo ku mne a odvrátilo sa od môjho odporcu. Skaza zeme sa pritom stále viac približuje, pričom to bude mať rozhodujúci dopad na ďalší osud jej obyvateľov. Môj boj bude stále intenzívnejší, so stále väčšími výstrahami. Utrpenie a množstvo núdzových situácií prejde zemou preto, aby zmenili zmýšľanie ľudí, avšak na väčšinu to aj tak nebude mať žiadny vplyv, kým sa nejaká takáto situácia nebude týkať priamo ich samých. Áno, sebaláska u nich bude aj tak vždy silnejšia, pričom si všetky škody, ktoré utrpia, vynahradia najrôznejšími pôžitkami sveta, sotva ešte pritom pomysliac na iných ľudí v ich nešťastí. Aj keď sa katastrofy a nešťastia neustále množia, tak človek so svojimi machináciami ešte viacej rozmnožuje tieto pohromy, pričom aj ostatných ľudí tým dostáva do vážnej stiesňujúcej situácie. Hriech sa rozmáha a skoro každý človek sa chová nezodpovedne voči svojim druhom. Odo mňa sú natoľko ďaleko, že sa môj hlas ku ním sotva dostane. Týmto ma preto nútia ku tomu, aby som sa im zhora ozval, veľmi hlasitým zvukom, aby sa aj skrze prírodné živly dostali do najväčšej núdze, aby už viackrát nemohli brať svojich spoluobčanov na zodpovednosť za to, čo na nich príde, ale aby boli donútení uznať prejavenie sa jednej moci, voči ktorej sa nevedia nijako postaviť na odpor. Musím zobrať do úvahy aj tento môj prostriedok moci, aj keď ani toto ich neprinúti uveriť, lebo aj tak si potom pre seba budú dávať všelijaké iné vysvetlenia, namiesto toho jediného, že ku ním prehovoril ich Boh a ich Stvoriteľ, aby ho vypočuli. Ich viera v jedného Boha je veľmi slabá a pri pohľade na veľké spustošenie, ktoré prišlo zhora, veľa z nich ešte aj túto ich slabú vieru opustí. Napriek tomu aj tak použijem tento posledný prostriedok, lebo sa nájdu pritom aj takí, ktorí skrz neho predsa len ku mne trafia. V ich donútenej núdzi nájdu ku mne cestu a v duchu a pravde budú posielať ku mne svoje modlitby. Potom zázračným spôsobom budú zachránení, pričom sa už nebudú chcieť zrieknúť ani mňa, lebo moja pomoc bude pre nich natoľko zjavná. Ale toto budú môcť zažiť len tí, ktorí ma ku sebe budú volať jedine v duchu a pravde. Veľa ľudí príde o svoj pozemský život a zamení ho za nadpozemské bytie, pričom tým ešte dostanú príležitosť, aby sa na druhom svete mohli dostať vyššie, lebo brány duchovného sveta ešte vtedy nebudú zatvorené. Pre veľa ľudí teda bude veľkým milosrdenstvom, ak ich ešte pred koncom zavolám ku sebe, lebo v skutku, ja poznám kvalitu ich duše, že nakoľko budú učenliví v mojej nadpozemskej ríši. Ale preživší ľudia na zemi budú mať ešte jedno také obdobie, ktoré budú môcť zniesť iba s mojou pomocou a iba s použitím mojej sily. Nastane totiž jeden neprehľadný chaos, pričom ho ľudia nebudú vedieť dostať pod kontrolu. Potom sa potvrdia aj tie moje slová, že mojich cez každú núdzu a ťažkosť prevediem, lebo sa na nich stane zjavnou moja pomoc. Takto aj oni potom budú môcť poskytnúť v mojom mene silu a útechu iným, nakoľko budú poukazovať na mňa, ktorý ako jediný vie skutočne poskytnúť pomoc časnú, ako aj večnú, ale ktorý chce, aby ho ľudia prosili a volali z hĺbky svojho srdca. Tento môj zásah pred koncom so sebou prinesie medzi ľudí veľké milosti, no naprostá ich väčšina bude aj tak pochybovať o mojej láske, a navyše, otvorene zaprú toho Boha, ktorý na ľudí dopúšťa takéto nešťastie.
avšak do príchodu konca už nie je veľa času, kvôli čomu sa musí vyskúšať všetko, čím by som ľudí ešte mohol zachrániť pred ich opätovným vyhnanstvom do stvorení novej zeme. Ľudia o tom nemajú ani len predstavu, že aké to je príšerné pre toho, koho takýto osud postihne. No ja vás chcem od takéhoto osudu zachrániť. Preto ešte predtým všetko urobím, čo sľubuje aspoň nejaký úspešný výsledok. A to aj vtedy, keď o láskavej činnosti, pôsobení a snahe živého Boha pochybujete, ktorý je pritom sám iba čistá láska. Pre mňa je dôležité jedine to, aby ľudia vo svojej núdzovej situácii, myslením na mňa, našli ku mne cestu, aby ma vo svojom srdci uznali za Boha a takto aby sa nestratili, keď ich oslovím, pričom si tým už tu zabezpečia, že sa na druhom svete dostanú na vyšší stupeň vývoja. A keď túto obrovskú prírodnú katastrofu prežijú, tak mňa sa už ale nezrieknú. No jedna doba milosti ešte bude pre nich pred koncom zaručená, kedy sa budú môcť vážne rozhodnúť, ak by predsa len ešte neboli úplne rozhodnutí. Jedna éra sa blíži ku svojmu koncu, pričom ľudstvo ešte dovtedy postihne veľa ťažkých vecí. Tí, ktorí veria vo mňa, sa pritom môžu pokojne pozerať aj na tieto naproti ním idúce udalosti, lebo neustále zažívajú moju pomoc a hneď, ako náhle to dosiahne svoj cieľ, aj pohroma pominie. Len čo nadíde posledný deň, ako to je od vekov stanovené v mojom pláne, prídem ja sám, aby som mojich odniesol z tejto zeme. Amen.